Dobrý deň, volám sa Marian Kohn a už viac ako 10 rokov pomáham študentom zvládať úskalia pri štúdiu anglického jazyka. Ponúkam vám môj kurz obchodnej angličtiny alebo Business English. Vždy sa snažím pri vedení kurzov s klientami sa zameriavať na ich oblasť. Takže ak ste napríklad elektrotechnik, určite s vami nebudem preberať medicínu a naopak, ak ste doktor, určite vás nebudem zaťažovať angličtinou, ktorá nesúvisí s vašim odborom. Čiže ponúkam vám individuálny prístup, hodiny vám ušijem na mieru vašim potrebám. Moje kurzy sa snažím koncipovať vždy s dôrazom na prax a hlavne na konverzáciu, na precvičovanie rečového prejavu, ale aj samozrejme písomného. Takže minimum teórie a maximum praxe. To vám ponúkam v mojich kurzoch obchodnej angličtiny. Ešte dodávam, že ukážková hodina v trvaní 45 minút je bezplatná a bez záväzkov pre vás. Ak máte záujem o viac informácií o mojich kurzoch angličtiny, navštívte moju webovú stránku www.profilektor.sk.